Zdravu je prospešná nielen strava, ale aj športovanie. My sme sa boli pozrieť s kamerou, ako sa darilo malým i veľkým športovcom na behu do kopca v Zámockej záhrade. Michalský beh do kopca zorganizovalo Centrum voľného času Dúha mesto Hlohovec spolu s reedukačným centrom. Prebieha 22. ročník Michalského behu do kopca, takže je to jeden z tých náročnejších behov, pretože sa teda beží do kopca, ale ako vidíme, počasie nám praje, pán Bála to vždy vybaví tam hore, takže super, je tu dobrá nálada, deťom sa chce športovať, takže super. Tejto sprievodnej akcie Michalského jarmoku sa zúčastnili rodičia s deťmi, chlapci a dievčatá do 9 ročníkov, dorastenky a dorastenci, ženy a veteránky, muži a veteráni. Bežcov čakala pekná trať Zámockou záhradou až k zámku. Podľa jednotlivých kategórií bežali od 100 do 800 metrov. Keď ideme od dola od toho rastestia, je prevýšenie až 30 metrov. Dobežal 100 metrov, má prevýšenie 10 metrov, do 200 metrov má prevýšenie 20 metrov. Čiže fyzicky je to náročné a či to tým detičkám niečo dá, samozrejme, tam sa ukáže ich pripravenosť. No, oni ešte nie sú nejako trénovaní, ale už človek má od prírody danosti, aby nejaké prekážky prekonoval ľahšie alebo ťažšie. A títo boli výborní, prekvapili nás. Beh do kopca je obľúbený, mnohí sa pretekov zúčastňujú pravidelne od detských liet a postupne iba stúpajú vo vekových kategóriách a niektorí aj vo výkonnosti. Aké to bolo dobehnúť do cieľa v kopci? Dobre to bolo. To bolo to celkom aj ťažké, ale no dalo sa to. Výborné, lebo som vyhrala prvé miesto. A kam sa ešte chystáš na nejaké bežecké preteky? Do Majcichova. Tak môžeme lež. Všetkým víťazom aj zúčastneným blahoželáme k výkonom. Vyhodnotenie 22. ročníka Michalského behu do kopca nájdete na internetovej stránke Centra voľného času Dúha v Hlohovci na www.cvcduha.sk.